Vítame vás v Bešeňovej na Go Pass Sauna Festivale. Poďte si to užiť s nami. Ako vznikol nápad na Sauna Festival? Tento nápad nosíme v hlave už niekoľko rokov. V podstate Bešeňová je známa tým, že už viac než 10 rokov usporadúva popredné wellness podujatia. Vždycky to boli akcie, ktoré trvali maximálne 2-3 dní. Sme známi predovšetkým vďaka usporiadovaní majstrovstiev Slovenska a v saunovom divadle. Ďalej sú to súťaže typu Herbal Cup, Peeling Cup alebo freestyle súťaž The Battle of Gladiator. Pán riaditeľ sa trochu inšpiroval aj v zahraničí, kde si ten námet oslovil a dovolíme si tvrdiť, že sa jedná o určite najväčší wellness festival na Slovensku a jeden z najväčších v rámci Európy. Tohto festivalu sa účastní viac než 28 saunamástrov z 10 krajín Európy a Ázie a festival je jedinečný v tom, že ukazuje rozmanitnosť jednotlivých kultúr a jednotlivé spôsoby saunovania v tej danej krajine. Ako sa vám teda podarilo dostať sem tých zahraničné mená? Osobne som porodcom saunových podujatí, či už je to August VM, Sauna Herbal Cup, Peeling Cup alebo The Battle of Gladiator. Tým, že chodím po tých jednotlivých strediskách, mal som možnosť spoznať obrovské množstvo saunamastrov. Tieto skúsenosti a znalosti som pretavil jednoducho do organizácie, kedy som postupne skúšal jednotlivých saunamastrov osloviť. Chcel som, aby to bolo čo najviac zaujímavé a aby klienti Bešeňovej, Tatralandie, Grand Hotela Jasná a Lake Garden mali možnosť vidieť v saune čo najširšie spektrum saunamástrov, preto som ako prvých oslovil saunamástrov z ďalekého Japonska a následne saunamástra z Litvy, saunamástrov z Talianska, ktorí sú strašne temperamentní a energetickí. No a pokračovali ostatné krajiny, Slovinsko, Ukrajina, Česká republika a všetky ostatné. Sauna Go Pass Festival spája najaktuálnejšie a moderné trendy z oblasti saunovania, kreativitu saunamástrov, jedinečnosť ich vystúpení so zdravotným benefitom saunovania a prebieha v 4 jedinečných a krásnych rezortoch z portfólia Témer a tými sú Hotel Lake Garden Tatralandia, Vodný park Bešeňová, Grand Hotel Jasná a Vodný park Tatralandia. For me, it's the first time here and in Slovakia. Well, in Italy we have a lot of culture of sauna because we use a lot of herbs, and in the northern part of Italy we have a lot of mountain tree where we can have a lot of essential oil, very good use in all the world. Tak úroveň saunování je tady určitě vysoká, saunamástři jsou velice profesionální, velice se mně líbí, že zákazníci dodržují ty hygienická pravidla, to je opravdu super a celkově to hodnotím jako velice profesionální a na vysoké úrovni z obou stran, i saunamástrů, i zákazníků. Pro mě je určitě speciální tím, že můžu navštívit více míst za vlastně krátkou dobu a vyzkoušet si různý druhy saun a vlastně potkám tím více lidí, více návštěvníků, více nátur a potkám se tady vlastně s lidmi, se kterými se můžu vidět jenom na světových soutěžích, kam se je těžké dostat. Je to moc pěkný, líbí se mi tady a je to takový jiný a hezký. Too hot but wonderful, super. Everything was super and cool and this idea, wonderful idea. So for me, number one. Mama podoba? Bardzo mi się podobało, polecam wszystkim. Super to bolo dneska a je to veľmi dobrá idea v podstate takéto ceremoniály robiť. Vynikajúce, teraz bola Češka, ona je z Ukrajiny, veľmi sa mi páčilo. Aj všetci, čo predtým boli, lebo už sme viackrát na týchto rituáloch. Go Pass saunové rituály ponúkajú pestrú ponuku od rituálov cez show až po divadelné rituály, takže to tu veľmi zaujímavé, oplatí sa navštíviť. Tak toto by sme mali skúsiť aj my. Za chvíľu začne ďalší rituál, tak poďme.